Takže dobrý večer, priatelia. Ideme trošku smutne. Smutná udalosť sa odohrala, tragédia sa odohrala v Trenčine. Je to z Topky.sk. Tragédia v Trenčine. V detskom domove našli mŕtve dievča. Údajne tam ležalo niekoľko dní. Trenčín. Obrovská tragédia sa stala v detskom domove v Trenčine v Zlatovciach. Na jednej z izieb mali nájsť mŕtve dievča, ktoré tam údajne ležalo niekoľko dní. Na jednej z izieb detského domova v Trenčine mali dnes 3.9. nájsť mŕtve dievča, informuje o tom portál tvnoviny.sk. S tým, že išlo o 19-ročné dievča, chovankyňu detského mestečka. V izbe údajne podľa nepotvrdených informácií ležalo niekoľko dní. Dievča malo do 18 rokov žiť v profesionálnej rodine. Teraz však už bývala sama v detskom domove. Riaditeľka zariadenia sa portálu k incidentu nevyjadrila. Tá sa nevyjadruje k ničomu. Je to jej výsledok práce. Polícia sa však už prípadom zaoberá, nariadili súdno-znaleckú pitvu. To je článok v Aktuality.sk. My sme ho už ako občianske združenie zdieľali, občianske združenie Detské mestečko Trenčín Zlatovce zdieľali na viacerých portáloch. Večer bude reportáž, mám taký dojem, že televízia Joj, aj televízia Markíza vo večernom spravodajstve budú dávať reportáž. A keby si niekto myslel, či máme oprávnenie a právo sa k tomuto vyjadrovať, určite máme. Toto dievča zomrelo presne v tej rodinnej bunke, kde som vyrastal ja, rovno nad zdravotným strediskom. Bolo to mladé 19-ročné dievča. Je to smutné naozaj, že takýto mladý život odišiel. Že k takýmto tragédiám musí prichádzať. To dievča malo celý život pred sebou. A kto za to môže? Veľmi rýchlo odpoviem. My už bubnujeme od roku 2011. Za to môže celý tretí sektor, za to môže hlavne otitulovaný pred, otitulovaný po Jozef Mikloško. Prednedávnom šéf Úsmev ako dar treťosektorovej nadácie, prednedávnom člen dozornej rady Open Society Sorosovej nadácie s Radičovou. Momentálne ho dosadili tretí sektor, Matovičovci a všetci títo blázni ho dosadili za detského ombudsmana, aby presne zahľadil tieto prešlapy, ktoré porobil. Čiže, pán Mikloško, my ťa vyzývame ako občianske združenie OZ, naša rodina, Detské mestečko Trenčín Zlatovce, vyjadriť sa k tomuto prípadu. Hlavne k tomu, prečo k takýmto veciam musí dochádzať. Ja ti pomôžem trošku. Dochádza k tomu pretože práve pán Mikloško vytvoril tento blúdny kruh a úplne blúdnu fantáziu, magor fantáziu profi rodiny, kde sa dieťa nesmie citovo viazať na rodiča, rodič sa nesmie citovo viazať na dieťa, ako náhle k tomu príde, dieťa je naspäť vrátené do detského domova. Vy vytvárate falošnú nádej týmto deťom, že žijú v nejakej rodine a tá rodina ju pošle potom kam? Preč. Jak odhodenú hračku. Vy si viete predstaviť pre Boha, čo ste urobili s psychikou tohoto dieťaťa? A čo robíte s psychikou detí, ktoré takto dávate do falošných profirodín, ktoré profirodín len zarábajú. To sú len výplaty. Len to, že to dieťa nevyrastá v kolektíve, ale vyrastá u niekoho, ktorý to má ako výplatu. Má to úplne uprdele. Čo sa bude s tým dieťaťom diať? Presne po tomto, čo sa stalo. Že vy ju v 18 pošlete naspäť do detského domova. Že to dieťa možno, že nemá ukončené vzdelanie, hej, jednou z akých príčin, hej, a že to dieťa nevidí budúcnosť, potom vidí také odvrhnutie od profirodiny, že vkladalo obrovské nádeje, že tá profirodina s ním bude celý život, že mu bude pomáhať tomu dieťaťu. Takže milé deti, ktoré ste v profirodinách, keď vás hodia naspäť do detského doma, prosím vás, chodte za detským ombudsmanom. Chodte mu obuchať o hlavu, že čo je to za... Nechcem tu hrešiť, lebo bude sa to zdieľať, ale mám normálne 100 chutí povedať. Ja ho už neuznám ako človek, ako nič. On je pre mňa už potom to aj vrah.
Po tomto, čo sa stalo, a my sme na to bubnovali, my sme na to upozorili, že tie deti dojdú naozaj do takého zlého psychického stavu, že bohužiaľ k takýmto nešťastiam bude dochádzať. Ale toto je presne výtvor pána Mikloška, Radičovej a spol, výtvor neziskového sektoru, ale celý tento marazmus okolo detských domov je čisto práca pána Mikloška. Či sa ti to, Mikloško, páči, lebo nie, už som narozprával milión videí o tom, máme milión kníh už vydaných, kde už aj odborníci sa vyjadrovali, že toto je fantasmagória, čo si ty porobil s detskými domovmi. Ja som vyrastal v detskom domove, ja som vedel, že raz odídem odtiaľ, bol som na to pripravený, bol som pripravovaný k životu. A už keď som bol aj mimo detského domova, pozri si moje príspevky, pozri si moje články v novinách. Ja som kedykoľvek mohol zavolať ujovi, tete, kedykoľvek mi pomohli. Chodil som tam k ním, keď som mal dovolenky, prázdniny, keď som mal voľno, chodil som k ním, chodím aj teraz. Čiže tá väzba tam stále je. A toto ste vy odvrhli. Nemám veľa času, preto musím veľmi skrátiť toto video. Vyjadrím sa určite, potom budem robiť aj stream, ale som obmedzený časom. Vyjadrím sa ešte potom k detskému domovu teraz. Preto to tak skrátim a rýchlo prebehnem. Pozerajte večerné správy, budeme dávať aj na stránku Detské mestečko Trenčín Zlatovce. Ja budem zdieľať veci a dávať ohľadom tohto prípadu a komplexu celého, lebo to nie je len jediný prípad. Ale pýtam sa, čo je toto na pol ceste? Čo ste urobili z detského mestečka? Že tam môže ísť hocikto? Vieme o tom, že sa tam predávali drogy. Nehovorím teraz. Vieme, že sa tam predávali drogy. Že tam taxikári nosili dílerov a deti si chodili kupovať drogy. Je to otvorené zariadenie. Čo je s touto bunkou na pol ceste? Najprv bola prvá bunka, hneď priamo v ceste v tom detskom mestečku, že každý to mohol vidieť. Teraz ste to hodili v podstate dozadu, do nejakého závetria, jak sa povie. Čo robili vychovatelia? Čo robili? Kde boli? V tom článku je napísané, vychádzam len z toho článku, čiže môžem mať aj skreslené informácie, ale vychádzam z toho článku, že to dievča už malo byť pár dní mŕtve. Čo robili celý víkend vychovatelia? Že to dievča tam nenašli. Že je mŕtve, že našli ho až v pondelok. Čo robia psychológovia pri takomto prechode? Viete, čo to je za obrovský skrat v psychike dieťaťa? Že vy ho vytrhnete, vyhodíte ho z profi rodiny. Je to jedno z akého dôvodu, čo ste si tam našli. Vy ste ho vytrhli z profi rodiny, z nejakej rodiny v úvodzovkách, lebo to môže byť samotná žena. Vy ste ho ťa vytrhli, vy ste mu totálne rozbili psychiku. A to dievča si možno začalo uvedomovať, že možno, že nemá vzdelanie, nemá budúcnosť, nemá bývanie, nebude sa vedieť začleniť do spoločnosti, nikto ju na to nepripravil. A ešte tá profi rodina ju odvrhla a vy sa potom divíte, že takéto nešťastie prišlo. Čo robila psychologička pre Boha toho detského mestečka? To sú pseudopsychológovia. Takých psychológov ja do rána vyrobíme 50 000. Čo robili tí vychovatelia? Dneska už vychovateľom alebo dozorcom, lebo ja to už hovorím, to už nie sú vychovateľia. Pedagogika už úplne vymysla z detských domovov. A takto to vyzerá. Ľudia, takto to končí a takto to vyzerá. Bohužiaľ. Nie je len smutné a ľúto toho mladého dievčaťa. Ona mala cestu pred sebou. Ona mohla v živote veľa dokázať. A tento prístup či detského domova, Detské mestečko Trenčín Zlatovce, ale nedivíme sa, my sme tam upozorňovali na tie obrovské aféry, kde deti rodia deti, kde sa predávajú drogy, dokonca syn riaditeľky, tejto, ktorá sa nevyjadrila, predával drogy. V detskom mestečku. My sme na to poukazovali, ako to skončilo. Bývalá detská ombudsmanka to zahladila, dala im návody, ako to rýchlo všetko zmazať. Ministerstvo sa priznalo, že áno, dochádza tam k pôrodom detí v detskom domove, aj v detskom mestečku, rekordmanka od 12 alebo 13 rokov do 18, 3 deti tam odrodila, čiže to už je systémová chyba. My sme na to poukazovali, ako sme skončili? Obviňovaniami, trestnými stíhaniami a tak, Braňo Ladický a ja. Čiže keď poukazujete na chyby systému, tak budú po vás šlapať na krk. Ale my neprestaneme, my toto dokončíme a završíme, že konečne sa ukáže pravda, že pán Mikloško je už teraz aj vrah. On je likvidátor detských domovov a likvidátor detských duší. Čiže keď chcete hľadať aj novinári, tak choďte za detským ombudsmanom Mikloškom a opýtajte sa ho, prečo toto vytvoril. To je jeho dielo. Takže jeho sa choďte hlavne pýtať. Ďakujem pekne a čoskoro ďalšie video.